Jeho meno pozná každý Slovák. On je súčasťou histórie Madagaskar. No viete, že sa nikdy nesmial a nehovoril o tom, o čom nechcel. Je veľkou históriou. Čo vlastne viete o Mauricovi Beňovskom? Išiel za svojím cieľom aj cez mŕtvoľu. Mauric Beňovský žije. Bol jednou z tých osobností, ktorých význam presahoval ich pôsobenie počas života. V stredu večer na Dvojke.